Tento podcast bude iný, pretože máme tu aj úplne inú hostku, ako sme zvykli mať doteraz. Máme tu sestru Lamiu, ktorú mnohí z vás možno poznajú z Instagramu. Ty krásne a otvorene a povedala by som, že tak hravo a ľudsky hovoríš o celej tej viere a možno aj niekto, kto nie je úplne kresťan, tak si pozrie nejaké tvoje videá a zasmeje sa a povie si, wow, že to je krásne. Čiže robíš to, čo robíš fakt krásne. No a chceli by sme sa s tebou dneska porozprávať o tejto téme, o tejto viere, ako napríklad ty to vnímáš a o celom tvojom živote. Čiže poďme na to a Dáša by hneď začala s prvou témou. Takto? No, ja by som začala. Ja by som začala najprv tým, že podľa mňa, keď náboženstvo musí nejako vyzerať v modernej dobe, tak presne tak, ako ho prezentuješ ty. Lebo z môjho, ale vážne teraz, z môjho hľadiska je to moderné predstavenie, s ktorým chceš mať nejaký kontakt. Nemusíš byť úplne veriaci alebo, ja neviem, každú nedeľu navštevovať kostol, ale proste v dnešnom svete presne tejto prezentácie chápeš a chceš sa do toho vojsť nejak a aj my teraz budeme v podstate zo stránky zvedavosti možno sa pýtať nejaké otázky, ktoré ti prídu také, že očividné, že proste, devčata, čo tu rozoberáte, však to je jasné. Hej, ale určite nie je to jasné pre všetkých. No a prvé asi, čím by sme začali, že tá viera a to náboženstvo dosť často sa spája s nejakým obmedzeniem slobody. Mm-hmm. Lebo sú nejaké prísne pravidlá a ja som pravoslavná. A v pravoslaví sú také dosť prísne pravidlá aj pre obyčajných navštevníkov kostola. Napríklad, ja neviem, my musíme len v šatke chodiť do kostola, ženy počas menštruácií nesmú vojsť do kostola a tak ďalej. A to sme obyčajní obyvatelia. Hej? Dobre. Že nemáme nejaké napísané niekým pravidla. Takže v podstate prvá otázka je na teba taká, že či je to naozaj tak, že keď si poslušný, nie si slobodný a že či to reálne ťažšie byť poslušným ako slobodným, alebo ako ty s tým funguješ. Dobre, ja chcem ešte poďakovať, že ste ma zavolali a wow, že ste tak pekne povedali o tom mojom Instagrame a teda a celkom o mne. A taká otázka nie na začiatok, ale mňa sa to často pýtajú a ja vždycky poviem, že aj sama to poviem, lebo vidím, že tá téma slobody je taká dosť dôležitá pre mňa. Ja neviem, či niekto uverí, ale ja si myslím, že ja tak milujem slobodu, aj od malička, ako som mladá, aj teraz, že sloboda je pre mňa top. Áno, ja som reholná sestra, ako si hovorila, že ja mám nejaké pravidlá, ja mám veľa pravidel, ktoré dodržujem a snažím sa ich žiť, ale vlastne celý náš život je o tom, že my dodržujeme nejaké pravidlá, aj či ty si reholná sestra, alebo či si vydatá, máš v rodine, že sú aj v rodine pravidlá, možno písané, nepísané a tak ďalej, že v podstate, keď ty ideš a žiješ ten svoj život, ktorý ťa naplňa, robíš šťastnou, ty vlastne tie zákazy ani nevidíš. Alebo nechcem povedať, že zákazy, to sa mi nepáči to slovo, ale odporúčanie, alebo neviem, ako to nazvať, pravidlo, alebo tak, že ty ich nevnímaš, lebo ty žiješ ten svoj najlepší život, cítiš sa v tom slobodná, lebo to je tvoje rozhodnutie a si šťastná. Ja si myslím, že každý z nás dodržuje pravidlá, už aj deti v škole, učím v škole, tak preto teraz sme to mali, že pravidlá triedne a oni vždy povedia, tak viete, tak ako deti v triede hovoria, pravidlá sú nám dané preto, aby nás robili lepšími a tak ďalej, že vedia, že tie pravidlá ťa vedú k tej väčšej slobode a väčšiemu šťastiu a tak ďalej. Takže asi toľko a sami uznajte, že aj vy máte nejaké pravidlá aj
asi keď si vydatá, alebo máš možno priateľa, alebo tak, tiež máte nejaké veci, ktoré asi nebudeš chodiť s 2 naraz, lebo vieš, že ho aj miluješ a si s ním šťastná. Tak isto by som asi povedala o tom mojom reholnom živote, že darovala som svoj život Bohu, obetovala som svoj život Bohu a som šťastná a vlastne preto tie pravidlá sú pre mňa asi takým trošku iným ako obmedzovaním. Čiže dá sa povedať, že ty si sama vybrala ten okruh pravidel, lebo my v podstate si sami vyberáme v takom tom živote civilnom, dá sa povedať, hej? Že ja sa viem rozhodnúť, čo budem robiť, s kým budem chodiť, či budem mať deti, či nebudem. Tieto, dá sa povedať, také stereotypné základné veci, alebo ako sa budem obliekať, že stereotypné veci mi nikto nerozkazuje. Nie sú pravidla. Ja si ich keby sama určujem. Ale keď ideme tou cestou porovnania toho, že keď ty si vybereš toho svojho manžela, tak vyberieš ho všetkým. Áno, máš na výber, či ho zoberieš, nezoberieš. Tak isto aj ja, že išla som akože tej cestou reholného života a tiež som vyberala a rozmýšľala, že do ktorej rehole vstúpim. Mala som slobodu, že to nebolo také, že ma zhrabli, že poď, že ty budeš naša. Toto viem, lebo som študovala tvoj YouTube. Okay. Som pripravená. No, tak to je prosím pekne. Dobre. Čiže, aby naši posluchači vedeli, že tých rehol je viac. Áno, je viac spôsobov si zasvetiť svoj život. Tak poďme postupne. Tak prvá vec je ten krok, že cítiš to volanie, počuješ to volanie a vieš, že to bude tvoja najšťastnejšia voľba tvojho života, že obetuješ svoj život Bohu. To je prvá vec. Potom je ako. Môžeš zostať len tak, že slobodná, zasvetená Pána sa to volá, že oni vlastne nie sú reholné sestry, oni sú ženy, ktoré žijú v cirkvi, ale tiež majú ako keby ten štýl života, ako by som povedala reholné sestry, že majú sľuby, nevydávajú sa a tak ďalej. Ale nerozlíšiš ich na vonok nejak. Potom sú teda kláštory, kde sú mníšky, ktorí vlastne žijú, sú zavreté, nevychádzajú nejak často von. Potom sú reholné sestry, to sme my, teda ja, že máme taký aktívnejší, možno vonkajší život a to sa tiež delí na ďalšie veci a to aj sa lišíme na vonok, ako sa obliekame. Lišíme sa hlavne charizmou a to je to, že čomu sa venuješ. Ja som Salesianka a naša charizma je vlastne, že my sa venujeme deťom a mladým. Teda v podstate toto je náš taký proste náš život. A sú sestry, ktoré sa venujú starším ľuďom, ktorí sa venujú možno chorým, ktorí sú na misiách. Sú rôzne veci a je strašne veľa týchto, ako sa lišíme, ako nás teda rozdielov, ale teda teraz to nebudeme rozoberať. Som hovorila také vonkajšie. Môžeš sama vybrať. Môžeš, musíš, aj sama musíš. A záleží možno, kto ťa viac oslovil, ktorá rehola, možno ktorý svetec, ktorý založil tú reholu a hlavne tá charizma. A čo ti bližšie v podstate? Ano. K čomu sa chceš venovať celý život? Lebo toto si vybereš na celý život. Ano. Alebo to vieš zmeniť? Nie, Nevieš. Už mám večné sľuby, už som vlastne... Ale dobre, ale prejsť napríklad z jednej reholy do druhej reholy nevieš. Stáva sa to. Sú nejaké teda, by som povedala, už neviem ani po slovensky. Sú tak prípady, že sa to stalo, ale ich je málo. A napríklad matka Teresa, samotná, ktorá si poznala celý svet, bola ako keby iná sestra pred tým a ona vlastne to tak vnímala, videla, že Boh ju povolala, aby išla do ulic a začala tam pomáhať tým chudobným ľuďom v Indii, takže ona vyšla von a založila vlastne tú reholu súčasnú. Že sa to stáva, ale teda ja som tu. Áno, jasné. Ale mňa by zaujímalo, že teda máš tie večné sľuby a podobne, ale ak by si sa náhodou, ak by prišla možnosť, že rozhodneš sa, že dobre, tak ja chcem žiť úplne iný život, už nechcem byť rehoľná sestra. Prečo to nemôžeš zrušiť? Že že mňa stále zaujímalo, že čo následuje, ja neviem, že nejaká pokuta, alebo že čo fakt, akože držia ťa násilu, alebo že ako to funguje. Hej, nič nenasleduje. V podstate, teraz to poviem tak asi
možno ľudia to nečakajú, takúto jednoduchú odpoveď. Keď sa to stane, aj sa to stáva, samozrejme, všetci sme ľudia, tak ty proste odídeš. Držať ťa nebudú z dôvodu toho, že prečo by si držal niekoho, kto tam nechce byť. A áno, ty vlastne ako keby píšeš nejaký list alebo niečo také. Neštudovala som to moc, lebo som sa to nezvala. Že proste, že sa mi to takto stalo, máš také, rozprávaš sa aj s tými predstavenými a oni vlastne ako keby žiaľ teda to tak ťa prepustia, alebo ako by som to povedala, že odídeš z toho života, ale vedomie toho, ja si to neviem predstaviť a som na tým ešte nikdy nerozmýšľala, vďaka Bohu, ale neviem si predstaviť to, že ja mám to vedomie, že som to sľúbila navždy, ten sľub, ktorý som dala Bohu. A je to také, neviem, porušiť ten sľub. To je jak, áno, ale nebudú ťa držať, nikto ťa tam nezavrie v nejakej izbe. Že na silu ťa nedržia, nie. V podstate to je, keby porušuješ sľub, ktorý si dal sebe a Bohu. Áno, ten sľub je verejný, čiže vlastne sme mali také slávnostné sľuby, kde boli ľudia, naši kamaráti, priatelia a sme tam ešte ďalšou sestrou skladali večné sľuby, takže tak vyjadrili ako keby verejne, že áno, chcem ísť touto cestou do konca môjho života. Takže tak. Zaujímavé. Ja by som sa možno ešte vrátila k tým pravidlám, ktoré si ty spomínala. Ja mám možno takú veľmi zaujímavú otázku. Ako mám vedieť, že pravidlá, ktoré dodržujem, sú správne? Dobrá otázka. Ja si myslím, že jednoduchá odpoveď je, že tie pravidlá vo svojej podstate, aj keď sú ťažké, a ja viem, že sú pravidlá, a ktoré aj sľuby, ktoré dodržujem a ktoré sa snažím žiť, sú mi ťažké, ale vo svojej podstate ja viem, že oni ma vlastne posúvajú ďalej. Že oni zo mňa robia možno tú lamiu, ktorou chcem byť. Že ma robia šťastnou a si myslím, že toto je to dôležité. Že ty vlastne vieš, že teba to niekde, tie pravidlá posúvajú, že si šťastnejšia a vlastne ľudia s tebou chcú tráviť čas, že proste vedia, že áno, ty si tá šťastná Ruth, teda, ktorú vlastne chceme takú vidieť a ty sama chceš sa takou vidieť. Lebo ja si myslím, že áno, niekedy vieme aj už, keď si niekto aj dodržuje pravidlá, že ja neviem, drží dietu, ale ťa to robí nešťastnou. Aj keď si proste možno povie, že neviem, že nemá to zmysel. Ale tie pravidlá, ktoré fakt, že ťa posúvajú, robia si ťa dobrým človekom, lepším človekom a hlavne, že si šťastná sama a spokojná. A toto je to dôležité, ten tvoj vnútorný pokoj a tvoj ten stav. Dá sa povedať, že ty najprv proste tomu uveríš bez nejakých dôkazov reálnych, ale potom vidíš výsledok dodržiavania tých pravidel a toho spôsobu žitia a vidíš výsledok a tým pádom proste sa uisťuješ v tom, že tie pravidlá sú napomocné a môžeš o nich rozprávať takto verejne. Asi najskôr to tak racionálne prejdeš. Že... Áno, že proste, dobre, my možno teraz, akože budeme o tej aj racionálnej stránke rozprávať tiež, že proste najprv ty uveríš tým pravidlám, možno oni nemajú niekedy logiku alebo nejaký taký racionálny zmysel, ale po nejakom čase, keď ich dodržiavaš, vidíš nejaké pozitívne zmeny v sebe alebo v svojom okolí alebo v svojom živote celkovo, alebo vo vnímaní života, alebo toto je ešte podľa mňa dôležité. Hej. Neviem, že či tu potvrdíte, devčatá, alebo nie, lebo život nie je jednoduchý, ale to, ako my ho vnímame, a ako my príjmame tie všetky skúšky, ktoré pre nás pripravuje, tak toto je podľa mňa dôležité. A možno práve tieto pravidlá nám pomáhajú nejak, nie že jednoduchšie, ale a možno aj jednoduchšie zvládať to všetko a tým pádom vieme, že áno, to funguje. Že ako keby spätne, vieš, to robíme. Áno, chápem, že najprv vstúpime do toho experimentu a potom sa uistíme, že áno, je to tak.
Áno, rozumiem. Rozumiem, čo to chceš povedať, ale sú rôzne pravidlá, tak, lebo jasné, že pravidlá cestovnej premávky sú asi trošku určite iné ako pravidlá, alebo pravidlá rodiny, do ktorých sú už pravidlá rehole a tak ďalej, že to sú také iné. Ja by som povedala, že to je spôsob života vo svojej podstate, že nie sú to pravidlá, ktoré sú, takže sú predo mnou a ja si ich takto v krče žijem. Je to spôsob života, ktorý som si zvolila, že áno, že je jasné, že ja obliekam sa ako reholná sestra a áno, že zo začiatku to pre mňa bolo také, že OK, že o čo proste, že nebolo to pre mňa ľahké, že ja teraz budem chodiť takto, všetci na mňa budú pozerať, že som reholná sestra. Pozerajú? No hej, lebo keď ty prídeš ako reholná sestra, ale teraz pre mňa to je tak oslobodzujúce, že vlastne každý vie, že som reholná sestra, že nemusím ako keby vysvetľovať také veci niektoré, ale stále sú otázky, ale je to v podstate, toto pre mňa napríklad bolo ťažké zo začiatku a teraz to vnímam úplne, že wow, že super, že vlastne môžem sa takto obliekať. Takže sú takéto veci zo začiatku, ktoré mi boli, že... Lebo... A teraz už si zvykla. Ja som za to vďačná. Že wow, že OK, že je to... No presne o tom hovorím, že ty si pochopila, že na čo v podstate to je dobre. Áno. Lebo naozaj nemusíš každému vysvetľovať, že čo si a prečo. Ja proste som reholná sestra. Ja jasne, že v horách ma ľudia možno, keď stretnú, tiež som oblečená ako turista, lebo nechodím takto oblečená, ale stále som reholná sestra. Ale o to viac to je pre mňa ľahšie, keď som teraz tu a vy dve pozeráte sa, že asi to bude reholná sestra, alebo niečo s cirkvou to bude. No. Takže, to je jasné. Tak poďme teda... Čo, ideme do ďalšej témy? Ideme do ďalšej témy. Poďme do ďalšej témy a keď si vlastne hneď spomenula tú cirkev, ja by som načala tému, ktorá možno bude príjemná, možno nebude úplne príjemná. No, som zvedavá. Ale poďme si povedať napríklad taký rozdiel medzi mágiou, okultizmom a medzi kresťanstvom. Fúha. Lebo napríklad, keď sa na to takto pozrieme, tak myslím si, že sú tam veľmi také podobné znaky, ktoré na oko možno už tak ani nevnímame, lebo povieme si, OK, proste náboženstvo, kresťanstvo, nikto to už neberie nejako, že sa tým nepozastavuje. Ale ak by som mala napríklad porovnať, tak ja neviem, napríklad v tej mágii, v okultizme niekto nosí nejaké kamene, nejaké amulety. Vy nosíte napríklad krížik. Áno. Niekto má, že ja neviem, že má rituály pri splne, pri sviečkách, páli šalviu alebo niečo s tým spojené. Vy máte, že napríklad pijete Ježišovu krv alebo jete jeho telo. Fúha. Že ako keby, že sú tam rôzne veci, môžeme takto do nekonečna to porovnať, že stále je niečo s mágiou, ale aj niečo s kresťanstvom. Že máte tam nejaké tie svoje, tiež by som povedala, že praktiky a svojím spôsobom aj rituály. A ako by si ty možno vysvetlila nejakému divákovi, že aký je medzi tým rozdiel? Lebo magia a okultizmus nám príde také, že úplne že bláznostvo, šialenstvo, že to je celé zlé, ale kresťanstvo nám príde OK. Tak asi pre koho? Pre koho ako? No jasne, že... Sú aj adepty, aj... Úprimne som to nepočula, že aby takto niekto porovnal, že tieto veci, takže pre mňa to teraz bolo také zaujímavé počúvať, že takto ľudia vnímajú možno veci, ktoré nosím. Je to len taká filozofická otázka. No je to úplne filozofická otázka. Tak samozrejme rozdiel vo všetkom v tom. Wow, teraz keď si mi to povedal, normálne mi to je také, že prečo sa ľudia s tým porovnávajú. Nikdy by ma to nenapadlo ani porovnať, lebo pre mňa ako kresťanku, reholnú sestru je to Boh, že ja nosím tento krížik a to nie je to, že tento starý ťaska ma ochraňuje, ale je to vlastne znak toho môjho zasvetenia, že som reholná sestra, ale aj to znak tej najväčšej lásky, ktorú vlastne Ježiš Kristus urobil, že dal svoj život za nás a každý deň proste, keď si dávam ten krížik, si to tak pripomínam. A tie ďalšie veci, to porovnávanie teda Eucharistii, ktorá je pre nás veľmi silná, a pre mňa bol taký trochu šok počuť, že to porovnanie úprimne, ale chápem, že takto môže pre človeka, ktorý je neveriaci, byť to celé zvláštne, že pre mňa to je také, že aj keď to vysvetľujem deťom, lebo Eucharistia je to vždy, hlavne to príjmanie, lebo oni sa potom pýtajú, že keď dám si tú oplátku, že vlastne ako to bude a tá krv, či budeme piť krv, alebo to víno, tie deti asi to tak najlepšie vedia sa spýtať, alebo tak.
pre mňa je to také, že ľudským rozumom to je ťažké pochopiť a my veríme v to, že na tej svätej omši, keď kňaz premenia, tak vtedy tam Pán Ježiš sám prichádza a keď to prijímame, tak Pán Ježiš je v nás, teda dáva kúsok seba od vtedy, čo to urobil pred 2000 rokmi, tak stále. A pre nás to není hlavne to, že náznak toho, alebo tak, ale my to veríme, že to sa robí na každej svätej omši. Že ty prijímame toho Pána Ježiša, ktorý cez ten chlieb a cez víno, cez krv sa k nám dostane. Takže tak. A je to vlastne naša viera, ktorú žijeme. A vlastne je strašne veľa dôkazov, keby sme sa chceli o tom baviť, teda už ako tie eucharistické zázraky, ktoré sú, asi možno neviem, či si počuli, nepočuli. Ale toto bude ďalšia otázka. Áno, toto dobre, si dobre. nechaj To máme pripravené, lebo to je veľmi zaujímavé a podľa mňa to je jedným z dôkazov zasa, že to funguje. Že je to reálne, ako keby aj tá viera. A takto, ja by som ešte povedala, že keď môžem... Jasne. Že prečo ja osobne, ako obyvateľ, takto poviem, ja som veriaci človek, ale nie je náboženský. Môžem tak povedať, že ja verím, ale vlastne nepraktizuješ ja nepraktizujem, ja sa nemodlím dennodenne, ale ja keď cítim, že potrebujem, ja pôjdem do kostola. No a ja vnímam celkovo túto vieru na rozdiel od nejakej magie tým, že viera je niečo pozitívne v každom prípade. Magia nevždy. Áno. Ale to je tá otázka, že prečo? To máme takto navnímať. Tak, lebo viera je niečo pre mňa, čo máš v sebe. Ja mám otázky napríklad, aj čo sa týka pravoslavnej cirkvi, aj kostolov, mám otázky presne k tej štruktúre, k tej organizácie. Okay. Preto hovorím, že nie som úplne náboženský človek, ktorý navštevuje pravidelne tieto štruktúry, keď tak sa môžeme baviť. Ale viera je niečo také všeobecné a každý vklada niečo svoje a ja na to nepotrebujem. Dobre, môžem nosiť krížik, nemusím, neovplyvňuje to moju vieru. Pre nejakú magiu ten kameň potrebuješ mať. Bez toho kameňa proste, alebo bez tej sviečky nič sa neudeje. Ja môžem sa modliť doma, môžem sa modliť proste tak, ako viem, že neprečítať nejakú modlitbu určitú alebo písanú. Môžem ísť do kostola, nemusím ísť do kostola a stále vierim a stále mám niekedy aj dôkazy toho, že tá moja viera pracuje. A funguje to. A mám z toho nejaké výsledky. To hovorím o sebe ako zo svojej, dajme tomu, že 30-ročnej praxi, alebo 25-ročnej, lebo ako dieťa, takisto som s mamou chodila do kostola a akože bola som do toho zapojená. Čiže ja to beriem tak. Pre mágiu tam skôr príliš veľa tých špecifektov, akože príliš veľa... A je to príliš rôzne, akože pre mňa. A pokiaľ nebude mať ten kameň, tak nič sa neudeje. Ja som aj preto vlastne dala tú tému, že vlastne tak ako vy máte napríklad modlitby, tak aj v tej mágii a v tom okultizme sú nejaké mantry, sú nejaké, ja by som, že záklinadla, že tiež nepotrebuješ ten kameň, nepotrebuješ nič materiálne, ale vieš tiež tak praktizovať ako napríklad modlitba. No nie, lebo modlitba môže byť... No nie, lebo modlitba môže byť hociaká. Že, vieš, napríklad... Môžeš aj svojimi slovami. Môžeš aj svojimi slovami to povedať. A v magii tú mantru musíš povedať presne do slova, aby ti to fungovalo. Nikto ti nezaručí, že to aj v tomto prípade bude fungovať, ale chápeš, ako to myslím. Ty musíš mať karty, ja neviem čo ešte, presne napísaný text, ktorý musíš prečítať. Musí byť nejaký ten antúraž okolo teba. Proste ináč to nebude fungovať. Ako keby tak sa to podľa mňa
No, tak všetky moje skúsenosti s magiou boli také, keď sme boli deti, tak my sme tam, neviem čo, nejaké rituály robili. Aj na nejakom tábore určite, ale pravda je toho, že my sme sa toho bali. Že presne toto hovoríš to aj ty, že prečo takto je nastavené už aj v deťoch, že my sme to chceli, viete, ako to večer si sadnem, ale my sme sa toho bali, že to bolo strašidelné, nevyvolávalo to nejaké pozitívne emócie. Že teraz úplne, ja tiež som veriaca teda pokrsená od nejakého obdobia mojho života, že nie úplne od malička, takže tiež som chodila proste tak, keď sme boli fakt malé deti, to bola sranda, že tam vyvolávaš neviem koho, ja neviem, nejakého, ja neviem, toto jediné si pamätám s tou magiou, tú moju skúsenosť, ale sme sa bali a všetci sme boli takí, že kto a čo, a to nie je dobré. Že je to niečo v tebe je negatívne a toto asi bola tvoja otázka, prečo to tak je. Ja to neviem vysvetliť, prečo to tak je, ale naše náboženstvo je založené na láske. A preto stále možno tá odpoveď na čo sa ma spýtaš, ja môžem dať že to je láska. Lebo prečo nosíš kríž? Lebo Pán Ježiš daroval svoj život z lásky a ja chcem si tú lásku pripomínať. Darovala svoj život Bohu z lásky a odpovedám na tú lásku. A stále to je to o tej obrovskej láske a to, čo si povedala, je veľmi pekné. Možno viacerí ľudia, ktorí mi píšu a vnímajú vieru tak, že áno, som veriaca, ale nechodím do kostola, lebo XY veci. To je to, že mne sa páčilo, že ako si hovorila, ako to vnímaš ty, že vlastne sa tiež slobodná, ako rozprávať s Bohom, ako s ním teda tráviť svoj čas a rozvíjať svoj vzťah. Že no presne, to je môj vzťah s ním pekné. A ja na to nepotrebujem žiadne, ja osobne, možno niekto potrebuje niekomu, aj keď, dobre, poviem takto, mám rada kostoly, hlavne kvôli tej energie, ktorá tam je. Lebo tam je neskutočná energia a ja keď potrebujem tú energiu, nestáva sa to často, možno niekedy sa to stane raz za rok, že ja potrebujem presne, lebo ja takto akože všeobecne vnímam energiu aj ľudí, aj proste som taká citlivá na toto a ja keď prídem do kostola a tam nemusí byť nikto okrem mňa, ale ja proste cítim tú energiu, ktorú tam nechávali. Ano. Tisícky ľudí, ktoré prešli za ten rok. A to je jedno, lebo každý z nás príde a ja si myslím, neviem, možno Lamia ma opraví, že ľudia prídu do kostola väčšinou vtedy, keď potrebujú riešiť nejaký problém. To som chcela povedať ešte a odpovedať na tú magiu, možno ťa prerušiť. Áno. Lebo tiež som počula taký teda názor, že áno, že magia a iné veci, ale v momente, keď ti ide o život, väčšina ľudí beží k Bohu. A proste to bolo asi taký nejaký, som to čítala o lietadle, že vlastne všetci začali prosiť. Že tie kamene ako keby odložili, alebo tak, že v tú chvíľu ty si povieš, áno, proste Boh, kde si, proste potrebujem ťa. Že asi v tejto najväčšej chvíli tvojho života, keď ti ide buď o život, alebo o život tvojho blízkeho, alebo tak, že vtedy si povieš, že jediný a ten stvoriteľ, jediná tá sila je Boh. Ale toto je ešte sranda, že proste ľudia, hovorím, že väčšinou prídu do kostola už keď majú nejaký problém a chcú ho vyriešiť alebo vymodliť niečo. Ja neviem, ženy prídu, čo nemôžu otehotnieť, tak si prosia to dieťa, alebo keď je niekto chorý, tak prosia to zdravie. Čiže reálne ľudia, keby prišli tam s takou negatívnou energiou, ale ako ťažkou, negatívnou, ale pre mňa je zaujímavé, že ako sa transformuje tá negatívna energia, ktorú donesú ľudia v možno nepozitívne úplne, že ty neprídeš do toho kostola a začneš sa smiať, hej, lebo je tu všetko veselé, ale tá energia ani nie je zaťažujúca, že ty presne... Chápete, jak to myslím? Možno tiež to teraz tak hovorím metaforicky. Je to taký pohľad zvonka asi. Lebo viete, keď prídeš napríklad ku nejakej pamiatke holokostu alebo niečomu, je tam ťažká energia a ona sa netransformuje do niečoho pozitívneho. Ty tam prídeš a proste sa ti chce plakať. Lebo reálne je to smutné a ty cítiš ten smutok. Ano. Do kostola tiež ľudia chodia
s problémami vo väčšine prípadov, hlavne tie, čo nenavštevujú ho úplne pravidelne, ale tam tú energiu tak negatívne nevnímaš. Tam tá energia je práve, že no keď nie pozitívna, tak aspoň neutrálna a silná. Čiže toto pre mňa je zázrak. Mne sa to presne páči, ako počúvať, ako to vnímaš, že ten kostol, ja asi úplne mám iné skúsenosti. Áno, je to pravda, že ty vlastne... Ako je to teraz zaujímavé, lebo nie, ja som reholná sestra, ale dobre. Nie, že je to také, že áno, ja to chápem a to takto funguje aj u mňa samotnej, že niečo stresujúca idem, sa modlím, chcem tu, Pane Bože, buď so mnou, tú silu, že proste daj mi a tú trpezlivosť alebo tak. A ľudia to robia, ale zase je kopec ľudí, ktorí prídu poďakovať za to babetko, ktoré si povedala a prídu poďakovať za skúšku a tak ďalej. A ja žijem teraz v Košiciach, v takom živom spoločenstve, kde je veľa ľudí, mladých rodín, mladých a prídi tam a pozri si tu, ako ty nazváš energiu, ktorá tam je. Že možno toho, že ako ľudia prídu do toho kostola nie kvôli tomu, že musia, ale sú šťastní a chcú byť tam, chcú byť s Bohom, chcú byť so sebou navzájom a tak ďalej, že ono to je v podstate, áno, sú ľudia, ktorí takto prídu a viete, že Pán Boh je automat, ktorým trikrát prídem a možno niečo sa stane, ale Pán Boh je ten milujúci otec, ktorý na nás čaká. Ja si myslím, že táto celkom zase budem hovoriť o láske, ale čo už tá celá aj viera pre mňa osobne a tá cirkev je o láske, že ty vlastne vždy prídeš do cirkvi, do kostola a cítiš sa prijatá. Dúfam. Áno. Lebo ja to tak, áno, lebo ja to tak vnímam, ale strašne veľa záleží ešte od toho, lebo hovorím, akože možno v pravoslaví ja nechodím nemám problém samozrejme vojsť do katolíckeho kostola, akože ja to vnímam tak, že v poriadku, ja si dovoľujem vojsť do katolíckeho kostola. Že ty tam vítaná. No, čiže ja akože nemám s tým problém, mne to neprekáža, absolútne, ale v pravoslavných kostoloch, hlavne tam doma, v Ukrajine si to tak vnímam, že presne aj prečo tie pravidla, lebo ja ti hovorím zo strany obyvateľstva. Ja od ľudí, no ja to chápem. Na nás tlačia tie pravidla, lebo hovorím, mne to vždy, ako aj decku, nešlo do hlavy, že prečo ja musím mať, ja neviem, šatku na hlave, prečo ja musím kontrolovať svoj cyklus a nemôžem počas nejakého cyklusu vojsť do kostola. Aj vám poviem viac, že to bolo zakázané, aj keď napríklad reálne máš dôvod ísť do kostola, ja neviem, dajme tomu, ja si pamätám, to je z môjho života, že počas pohrebu ja som nemohla vojsť do kostola, lebo som bola v štádiu cyklusu jedného, ale hej? Prečo to tak je? Ale ja som prepáč, že dobre, možno ja sa nemenujem pravoslaví úplne, ale tiež sledujem zhodom okolností nejakých kňazov, alebo tak by som povedala pravoslavných a oni tam tiež rozprávajú takéto veci a hovoria, že niektoré veci už som počula o tom, že keď máš teda ten cyklus a tak, ale oni normálne povedia, že to je mýtus, ako keby, že ako keby to ľudia robili tak a to dodržujú a možno aj záleží od toho, nechcem to teraz vyhlasovať niečo, čo nemám potvrdené, ale keď vidím tých kňazov, ktorí hovoria, že nie, môžeš, jasne a tak ďalej. To je také, že wow, to je to teraz super. už začalo, lebo presne aj ja teraz vnímam, lebo mi tiež vyskakujú na Instagrame nejaké kňazi naši a pravoslavné a oni to tiež, áno, viem, lenže to už je ťažko. V tých ľuďoch to je stále. V tých ľuďoch to je stále a z niečoho to išlo. Z nejakej tradície alebo z niečoho. Tradície, ale aj tie kňazi v kostole, ja si pamätám to vždy taký prísny újo, ktorý prídeš, on na teba tak si obočia spojí a tak pozerá a to vždy bolo akože to a ty ho, keby sa aj bojíš a on vždy tak na teba pozerá, že či niečo zle urobila. Teraz to je iné, preto hovorím, preto aj ja som bola za to, že by sme tu zavolali Lamiu. Aj my napríklad v kostole, lebo Ruth bola u nás, my sme sa brali s manželom v kostole. A to bol úplne iný kňaz. On je proste presne, ja o tom hovorím, že možno tá viera bude mať menej mýtusov a možno bude bližšia ku ľuďom a reálne ich spojí ako ľudí, akože viac, keď to bude
takéto živé. Je to tak, lebo sú pravidlá a sú pravidlá, ktoré vytvorené sú ľuďmi a to je ďalší balík nejakých otázok. Áno, že jedna baba povedala. Áno, napríklad. No, nie úplne tak, ale to, že sú veci, ktoré sa menia, a to nie kvôli tomu, že sme si povedali nejaké pravidlá a to je zlé, choď preč, nie? Inak načítavame to pravidlo v dnešnej dobe a so všetkým, čo nám svet ponúka, lebo nemôžeme žiť tak, ako keby sme žili tak, ako sme žili keď bol Ježiš Kristus, že by som sa obliekala v to oblečenie, alebo sa to posunulo, že my sme inde, sme na Slovensku, máme internet, máme sociálne siete, neviem čo všetko. Proste žijeme tú vieru, žijeme to učenie a to všetko, ale chceme žiť v tomto svete, lebo chceme odovzdávať tú lásku ďalej v tomto svete. Takže ja si myslím, že áno, ty hovoríš tieto veci a pre niečo oni boli. Ťažko povedať, prečo, kde to vzniklo, aké bolo obdobie. Možno vtedy ľudia potrebovali, ja neviem, aby ten kňaz sa tak správal. Ja neviem. No, ale hovorím to aj teraz, tak sa správajú, lebo krstná nášho syna tiež bola v inej krajine, išla do pravoslavného kostola a tam proste ju normálne robili že musí aj neviem čo a proste to potom ťa odradí, lebo ty... A povieme si na rovinu, že taký obyčajný človek, keď vojde do kostola, tak on len tak pozera a že čo má teraz robiť? Kam má ísť? Lebo tam sú tiež nejaké svoje pravidlá, hej, že kde musíš dať sviečku, kde môžeš ísť, ako najprv, že musíš ísť tam, potom tam a neviem čo. Dobre, ja to neriešim, ja to robím intuitívne tak, ako ja chcem, hej, ale akože viem tiež z detstva, možno teraz sa to tiež zmenilo, to neviem, ale z detstva, keď som chodila s mamou do kostola, tak tam boli určité pravidlá, ktoré si mal dodržiavať. No a že vraj to aj teraz niekde takto funguje. A to ťa potom odradí, lebo ty nechceš vyzerať ako blbec, ktorý prišiel na nejaký ples a ty nevieš tancovať. Okay. Hej, akože ja to beriem tak. Čiže možno ja by som chcela, že by aj naši posluchači takto to vnímali, že to tak nie je. Nie, a že nech bude čím viac ľudí, ktoré keď majú potrebu ísť, tak nech sa neboja, nech idú, ale hlavne, že by ich tam na tej druhej strane tiež privítali takí otvorení ľudia, ktoré ich nebudú trestať za to, že nevieš, že kde máš dať sviečku alebo jak sa máš prežehnať, ale im pomôžu. Ale pomôžu presne s láskou, že od toho, že im chcú pomôcť. Nie, že ich chcú potrestať a choď si asi tam naštuduj a si prečítaj a sa nauč, ale ja potom už sa nevrátim. Je to tak, akože všetko je o ľuďoch a my sme tiež ľudia, možno ja tiež niekedy si spýtujem svedomie, aký príklad dávam ja, ako ma človek možno aj nájde, lebo ja tiež po celom dni v škole alebo neviem kde, tiež mám možno, keby ma niekto sa niečo spýta, možno zareagujem úplne inak ako teraz, keď sa tu usmievam v sobotu. Takže áno, aj ma to mrzí aj za mňa samú a tiež sme rôzni aj sestry, aj kňazi a tak ďalej, že je to tak, že aj keď sa snažíme, sme ľudia, no. A to mňa mrzí, že proste takto niekedy možno odradíme. No. Ale tak každý z nás je iný, aj my proste máme nejaké určité množstvo tej energie, ktorú vieme dať a už potom nevieme dávať viacej, lebo tiež máme to nejaké určité množstvo, ktoré vieme zo seba dávať, ale keď stále len dávame, tak nevieme do nekonečna. Ale predtým, než sa posunieme vlastne na poslednú tému, tak ja mám ešte jednu takú filozofickú otázku. No, daj. To je filozofie. To si mi ani povedať skôr, že to takto bude. Snažím sa nárokom dávať rôzne také výzvy, že napríklad, že ako by si to ty objasnila a snažím sa možno trošku aj vcítiť do toho diváka, že čo možno aj jeho by nejako zaujímalo. A ďalšia moja nejaká taká filozofická otázka je, že napríklad určite si bola svedkom rôznych zázrakov, ktoré sa stali, či už skrz modlitby alebo nejakých ďalších vecí, ktoré máte. A možno presne také isté zázraky sa dejú, ja neviem, niekomu, kto vyznáva Allaha alebo Budhu, alebo niekto, kto verí v prírodu, vesmír, tiež manifestuje a podobne. Ako keby, že je jedno, čo robíš, ale ten výsledok ti vždy príde ten istý. Ako keby tu bol jeden systém, jedna veľká energia, ale my sme si, každý z nás zobrali nejaké rôzne interpretácie alebo rôzne zdroje, cez čo to chceme nejako čerpať, ale konec koncov každý robíme to isté.
že nech sa na to pozrieme z akéhokoľvek hľadiska, tak ten výsledok dostaneme vždy. Či už to manifestujeme, dostaneme to. Či už sa modlíme k Bohu, dostaneme to. Alebo sa modlíme k Budhovi, dostaneme to. Ako keby ten výsledok vždy príde a teraz, čo na to povieš ty, ako keby z toho svojho pohľadu? Že ako to ty vnímaš? Tak Boh je jeden. To je dôležitá vec. A pre mňa to je také, že ja som vlastne vyrastala v krajine, kde vlastne nebolo kresťanstvo. A vlastne som z Azerbajdžanu a preto niekedy neviem po slovensky sa vyjadriť dobre. V poriadku, nie si tu to sama. To je v poriadku. OK, som rada, že tam je islám, keď ty spomínala toho Allaha teda. Moja mama tiež chodila do pravoslavnej církvy, alebo kostola. A tiež som musela stať vonku, lebo nebola som vkrstená. Vidíš? Ja tiež tam nejaké flashbacky teraz mám, že áno, to tak bolo. A ja som vlastne teda katolička, tak super. A ja som to už viackrát spomínala, že my sme tak doma sa stretli také ekumenická rodina, asi viackrát v niečom, že kvázi my sme tak podporovali, aj sme si tak navzájom oslavovali sviatky, tak čo. A preto možno ja som taká tolerantná, určite som veľmi tolerantná iným náboženstvám, keď teraz sa bavíme o náboženstvách, nie. A už som tu spomínala matku Terezu, ale spomeniem si, nedám mi to, lebo ona to aj vlastne hovorila, že ona tam robila s tými Indmi a ju tak hovorili, že ale vy chcete ich obracať na tú katolícku vieru, že nie. Keď si teda katolík, buď dobrý katolík, keď si pravoslavný, buď dobrý pravoslavný a tak ďalej a tak ďalej. Že ja si teda to myslím, že dôležité je, aký ty žiješ život a tú cestu k Bohu, ktorú ty nájdeš a to je proste aj záleží od toho, s kým si, aké máš skúsenosti, aké máš možno, kde si sa narodil a tak ďalej. Takže je dôležité proste byť tým dobrým človekom, ktorý teda vlastne aj hľadá Boha, hľadá cestu k nemu, k Bohu, ktorý ťa stvoril, ktorý ti dal teda ten život a vlastne stvoril celý svet. Takže áno, tie zázraky je téma asi vždycky najväčšia pre všetkých, aj pre mňa samotnú, lebo ja na tie zázraky teda verím skrz to, že ja verím tomu, že Pán Boh mne dáva tie zázraky zažiť a aby som mohla menovať tie zázraky, ktoré sa stali v mojom živote a verím, že aj vy. No povedz, čo ťa prekvapilo najviac? Čo ťa drží možno aj doteraz? Asi to, že som reholná sestra. To je najväčší zázrak v mojom živote. Lebo tá cesta... Neboli predpoklady? Neboli predpoklady žiadne, ani z mojej povahy, ani z mojej krajiny, ani z mojej kultúry, z mojej rodiny, ani z ničoho. Takže ja si myslím, že toto je pre mňa zatiaľ taký ten najdôležitejší, ten zázrak, z ktorého vyplývajú ďalšie zázraky. Ale toto bolo pre mňa, že wow, že ako. Proste ja tomu nechápem, ja tomu nerozumiem. A ako vlastne Boh si ma našiel, ako som našla tú vieru, ako som našla tú cestu k nemu a tak ďalej. Takže toto je pre mňa ten veľký zázrak. A áno, ale samozrejme, že by sme sa tu hádali do rána, keby každý z nás by hovoril, že ale ja som pravoslavný a tiež mám zázraky a ty povieš mi niečo úplne iné a tiež zažívaš zázraky. Chvála Bohu, zažívajme zázraky, že ja som za to. A hovorím, že čo sa týka náboženstiev, tak u mňa to je jednoznačná odpoveď, že Boh je jeden. A to doteraz žijeme v rodine a ešte plus tomu prišlo, že som reholná sestra. Ale to je ďalšia otázka mojej rodiny. Ale to aj mňa tak učili. Napríklad v detstve mňa tiež tak učili, že Boh je jeden. No a my v podstate teraz tiež, akože my sme, takto vyšlo, že aj keď mám manžela Slováka, ale my sme pravoslavní väčšinou. Svokor u nás je katolík, jeho časť rodiny je katolická, ale ja tiež presne takto to vnímam, že to je jedno. Napríklad pre mňa Veľká noc to nie je o datume, lebo tam sa väčšinou vždy sa líši datumy pravoslavné a katolické. My vždy ideme podľa katolických len kvôli tomu, že my bývame na Slovensku a proste je to organizačne jednoduchšie. Ale ja som si od začiatku povedala, že pre mňa to nie je o datume, že kedy, ale o tej podstate, že o čom to je. A už či to budem o týždeň skôr, alebo o týždeň neskôr, tak toto už je jedno v podstate. Čiže ja to beriem tak, možno aj z toho hľadiska. Len proste napríklad tá viera Valacha je možno fakt odlišná dosť. Akože ich tradície sú také... Sú iné, ja som a preto to tak, akože vidíš jakýby väčší rozdiel. Ale podstata je podľa mňa iná. Všetci veria na jednu
energiu na jedného boha, len ho menujú inač. Ja som to možno aj preto chcela počuť od teba a myslím si, že dá veľmi peknú odpoveď, lebo väčšinou, keď ja sa stretnem a práve že s bežnými ľuďmi, ktorí napríklad navštevujú kostol a podobne, tak vedia napríklad, neviem, že mňa odsudzovať, že nechodím do kostola a považujú ma ako keby za zlého človeka. A myslia si, že len to je to správne a preto som sa pýtala na ten systém, lebo ten systém je koniec koncov ten istý. A predsa je dôležité to, čo si povedala, aby sme boli dobrý človek. A je jedno, čo ty sám pre seba vyznávaš, lebo a teraz povedzme si, kto má tú pravdu. No je to veľmi ťažko určiť, že ten koreň toho všetkého, tá podstata je všade vlastne rovnaká. A veľa ľudí napríklad, ktorí by som povedala, že sú fakt, že extrémisti v tomto, tak vedia brutálne odsúdiť toho človeka, že neviem, že a ty nerobíš toto, nie si kresťan, horíš pekle, koniec proste ani sa nebude s tebou rozprávať. Že mám aj takéto skúsenosti s ľuďmi a pre mňa je to fakt akože nepochopiteľné. Že predsa, tak jak hovoríš, je to o tej láske. Je to o tom, aby si bol ten dobrý človek. A už vyznávaj si, čo chceš, ak ti to dáva zmysel. Hlavné, aby to dávalo zmysel tebe. Ale dôležité je, aby si bol dobrý. Čiže myslím si, že veľmi peknú odpoveď si dala a fakt som chcela vedieť, že čo ty by si na to povedala a na to, že ty si presne tá rehoľná sestra, tak ma to aj celkom prekvapilo, že takto krásne si odpovedala. No, pre mňa nie je cesta odsudzovania, lebo by som odsudila aj členov svojej rodiny, aj kamarátov, ktorých mám a ktorí, áno, to je pre mňa tiež niekedy zázrak, že sa kamarátim ja ako rehoľná sestra s niekým, kto možno neverí a nevyznáva. Pre mňa je dôležité, aby vnímal, ako som to aj hovorila, to naše náboženstvo, moje náboženstvo teda je náboženstvo celé založené o láske a ja by som chcela, aby ľudia to načítavali zo mňa. Že keď sú so mnou, aby aj ten neveriaci človek zažil, že áno, že ona si žije to proste tú lásku, ktorú Boh jej dennodenne dáva a možno cez mňa aj pocítia tú lásku Boha. A to by som bola najšťastnejší človek na svete, keby donesiem tú lásku ľuďom a hlavne tým, ktorí možno sú ďaleko od Boha. Takže stále budem hovoriť, že to náboženstvo je hlavne o láske. No a teraz tu otázka, ktorú podľa mňa len odpoveď, ja by aspoň chcela počuť takú rýchlu, že by si sa nezamýšľala nad tým, ale reálne čo z teba vyletí teraz? Že čo by strátil svet, ak padlo náboženstvo? Tú lásku. No. Tak keď sa nemusím zamyslieť. Áno, ale presne toto, vieš, tá prvá, akože, čo ťa napadlo, je láska. Je to tak, lebo strátil by proste, ja ako veriaca asi by som, ja neviem, ja by som stratila úplne veľa vecí. Ja neviem to ani myslieť, že si ja neviem predstaviť, že by teraz by proste som stratená, lebo pre mňa je vlastne ten môj celý život je odpoveďou na lásku, ktorú som zažila a zažívam, keďže som reholná sestra. A je to takým mojím, že Boh je tu so mnou, je to proste moja podpora, moja opora, moja proste ochrana aj všetko. A je to môjim cieľom, že sa dostať vlastne do neba, dostať sa ďalej, že proste ja si neviem predstaviť, že by som ja osobne strátila možno nejakú vieru, alebo to keby si povedala, že padlo to náboženstvo. A ja si myslím si, že tí ľudia, ktorí žijú a veria, tak by to pre nich by bolo, ja neviem, že tá kotva alebo niečo také tvoje, že si taký strátený niekde tak. Ale tak taká malá loďka v mori. Dobre, keď to trošku rozšírime, že pre svet, pre našu spoločnosť, lebo ty to vnímaš z jednej strany, ale tak celkovo, že o čo by prišiel čo by vlastne ten svet strátil? Ak by vymizli, zajtra sa zobudíme a neexistujú náboženstva. Žiadne. Ako by ten svet vyzeral? No podľa mňa hrozne. No. Ja si to neviem predstaviť, lebo že by bol chaos jednak. Lebo presne by možno... Lebo to je ťažké teraz, lebo to je taká filozofická otázka. Ten svet, akože ja sa zobudím a to zmizlo, ale ja stále to vedomie mám toho, že to bolo, alebo nemám to vedomie. Práve, že nemáš. Nemáš, že proste, že nikdy v živote som nepočula o Bohu, tak to si mám predstavovať, nie? Tak ja si myslím, že by bol chaos obrovský, že aj tak by podľa mňa ja si myslím, v takomto svete by sa našiel niekto, kto by zaujal tú úlohu v podstate Boha a sa to tak, zase sa to načítalo
inak. Že ja si myslím, že to by neexistovalo, lebo človek potrebuje nádej vnímať, že ja som stvorená niekým, že ten svet od niekiaľ vznikol a tak ďalej. Ja si myslím, že keby sme len takto odstranili všetko, tak niekto by sa našiel, kto by proste začal viesť tú spoločnosť týmto štýlom. Takže v podstate to by aj tak nabralo tie možno podobu, ktorú teraz máme. No nechcem to porovnávať, ale teda takto, že ja si myslím, že by to takto bolo. Proste niekto by zobral na seba tú úlohu. Tak určite áno. Či to bolo pred Kristom alebo po Kristovi, tak ľudia stále proste niečo vyznávali. Hľadali proste, že či už robili, ja neviem, tú zlato tela, ktorému sa klaňali a stále by potrebovali proste to nájsť, že odkiaľ proste čo a tak. Takže, ale to je ťažká otázka, lebo ťažko si to aj tak predstaviť, že wow, že ja absolútne nevnímam Boha, nenačítavam, že zaujímavé. Ďakujeme, že si tu bola s nami. Dúfam, že moje filozofické otázky boli nebola super. pre teba výzvou. Boli obrovskou výzvou, ale zasa aj super, lebo ja rada vnímam aj ľudí, proste, že ako rozmýšľajú, že alebo čo. No, veď práve toto som chcela povedať, že aj my sme, keď sa pripravovali, my sme chceli, že by to bolo nie také triviálne, že proste, ja neviem, nejaké takéto veci, lebo, no, takto, veľa vecí ty vysvetľuješ aj na svojich sociálnych sieťoch, čiže keď niekto chce, môže si to naštudovať. Ale my sme chceli ísť do tých otázok ako obyvatelia obyčajní. A fakt niektoré otázky podľa mňa... Viete, tak, nie, ale tak my sme obyčajní, len proste, vieš, možno nie každý má odvahu niečo sa spýtať, alebo nemá u koho sa spýtať, ale ich to zaujíma, podľa mňa. Čiže my sme ti vďační, že si takto prišla, nám dala odpovede, alebo niektoré veci sme možno dali tak na zamýšlenie, že možno niekto to popočúva a sa zamyslí, sa zastaví nad tým a sa pozamýšľa. Nehovorím, že akože musí ísť, že my teraz tlačíme, že by išiel do kostola, ale ide tu trošku o niečo väčšie, podľa mňa, ako o tom, že mne sa veľmi páčilo, že byť dobrým človekom, že nájsť si tú cestu ku tomu, že by si bol dobrým človekom. Keď v tom pomôže kostol, je to fajn. Keď nepotrebujete ku tomu kostolu, len potrebujete, ja neviem, proste to nájsť v sebe. A o tej láske, že by aj my sme sa správali ku ľuďom s láskou, aj robili všetky naše skutky z pozície lásky. Môže to byť tak? Ja si myslím, že určite áno. Áno, môže to tak byť. Môže to tak byť. Môže? Hej. Ale stále je to také, že ja som reholná sestra, teda som aj vďačná za tú vieru, ktorú mám, takže asi myslím, že človek potrebuje v živote Boha. Takže asi toľko z mojej strany. Dobre.